Dámy a páni, toto je tá najkrajšia prehliadka z môjho života. Nachádzame sa na púštnom dome a sme na prehliadke v Rakúsku a budem veľmi rád, pokiaľ si toto video užijete a dáte na odber, lebo toto video mi zabralo veľmi veľa práce ho natočiť. Takže budem moc rád, keď dáte odber a samozrejme aj like. No a mohol by som potom natočiť ďalšiu epizódu a ako samozrejme stále sľubujem, za 300 000 odberateľov sa odhalím, čiže dávaj odber a užte z panorámu. Samozrejme som ho musel aj strihať, čiže poprosím vás, oceňte moju snahu, ďakujem. Čo je, kamo? What? A hej, rány, dívajte, aké ono má pichliače, ale nie, že sa pri natáčaní pichnem. Je to shit, rány. Wow, ako toto je, čím viac idem, tak tým viac strácam ja slova. Toto tu Rakúšania sú šialení v tomto buildingovaní, čiže bol by som rád, keby sa aj niečo takéto, ale aspoň v maličkej podobe urobilo u nás na Slovensku. Samozrejme potom robím aj nejaké príspevky ohľadom môjho dnešného zážitku, čiže máte sa na čo tešiť. No a pomaličky sa už blížime ku koncu tejto nádhernej výstavy. Škoda, že není ešte predĺžená, ale ako vždy, koniec musí byť všetkého. Mne sa táto úprimná stavba napodobenina veľmi páčila, čiže ja dávam hodnotenie 10 z 10. Pokiaľ chcete aj vy navštíviť, tak vám dám adresu do popisku a zatiaľ dávaj odber a čau.